Ja ste mi ju zničila. Značku? Ano. Ale vidíte, ja som vás poučila, aj kolega vás poučil. A vy ste ma nepoučila. Poučila som vás, že... Ja som vám hovoril, že dojde syn a dá ich dole. Ale pani, vy ste... Ja som za tie špezetky platil a vy ste mi ju teraz zničila. Lebo ste nechceli demontovať. Ja nič, ja som vám nepovedal, ja som vám povedal, že príde môj syn a zdemontuje ich dole. Tu čakáme 3 štvrte hodinu. 3 štvrte hodinu vám... Vy ste mi zničil aj špezetky. To je práca slovenskej policie. Môžete si začať, pani, dávať tú značku zatiaľ dole, tú druhú. Čo, s čím idete robiť hento? No s týmto. No určite nie. Dobre, tak ja to odtrhnem aj asi s nárazníkom. Vy nemôžete počkať, že? Pane, vy ste, nie, že pani. Hovorili sme vám trikrát, vy ste momentálne vodič vozidla. Ja som vodič vozidla. Čiže vy ste toto vozidlo áno, v cestnej áno, premávke. Áno. Ja som vám povedal, ešpezetky, do ešpezetky vám dá dole môj syn. Ale vy ste mi tú ešpezetku ale znehodnotili. Kto išiel na vozidle, vy alebo vy ste mi tú ešpezetku ale znehodnotili. Kto išiel na vozidle, vy alebo váš vy syn. Vy ste mi tú ešpezetku. Kto išiel na vozidle. Ja som išiel a ja som vám povedal, a ja som vám povedal, že príde syn a dá to dole. Ale na syna čakám hodinu, pane. Hodinu na neho čakáme. Tak musíte vydržať však. Ja musím vydržať. Áno. To ako sa chováte? Jakože ako sa chovám? Pozrite sa, čo vy robíte s autom. Pane, boli ste poučení. Moment. Nie. Toto čo ste mi spravili? Toto čo ste mi spravili? Ste vy normálna? Ja? Ste vy normálna? Čo ste boli poučení? Ste vy normálna do piči? No ale toto? Dobre, zatvrdite. No kto, no, vydržte. Toto ja si nenechám si rozjebať pani, kapotu kvôli vám. Pane, boli ste poučení. Nie, že bol som poučený. Ja boli ste poučení mnou, kolegom a kolegyňou. Traja ľudia vás poučili. Ale pane, toto, však ste normálna. Ale pani, vy ste boli poučení, že ak nedemontujete, demontujete. Ja teraz, chytím šrobovák a obiniem vám auto. Vaše kvôli súkromné. Čo? Ale kvôli súkromné? Vy čo sa tu vyhrážate? Pozri sa, to je pani, kurva. Demontujete to značka, ale nedemontujete. Ale pozri sa. Ale však príde chlapec, to dá nie, dole. Vy ste vodič, vy demontujete značky. Ale keď nevieme, tak zavolte. Nie, že neviete. To tak nefunguje, že neviete. Ja som pána poučila, buď dá dole špezetky, alebo nedá. Ja som vám povedal, že príde syn a dá ich dole. Pane, syn tu ani nie. Ne, pane, kujte tu. No ja, a čo, jak vás mám volať? Čo mám pikať? Alebo čo mám robiť už s vami? Ste vy, no, ste ale však vy ste, ja neviem áno, už. Som psychopat kvôli tomuto, lebo ja robím detailing. Tak to asi nie je. Ale ze šrobovákom, čo, vy ste normálny človek? Ale pane, poučím. Ale so šrobovákom? Ale s tým, čo mám dovoľať. Kde to máte nalepené? Tak si dones od kombinačky, ale nie, aby... Čo ti jebe? Vy máte, že takú stavu zvykla, aby sa tie... Toto neverím. ...dali dať demontovať, pane.